Dobrý deň všetkým prajem. Včera som mal veľmi smutný rozhovor s jedným súkromne hospodáriacim poľnohospodárom. Nebol prvý, s ktorým som sa rozprával, ale to, čo som sa dozvedel, už presiahlo všetky medze. Vedeli ste, že súkromne hospodáriaci poľnohospodár sa musí pýtať úradníkov, kedy môže zasiať? Hovoril mi tento človek, že ak je február daždivý, je ideálne počasie na zasiatie. Ale úradníci mu to nedovolia. Siať môže až v marci. Bez ohľadu na to, aké je počasie, bez ohľadu na akékoľvek okolnosti. Jednoducho nariadenie Európskej únie. Vedeli ste, že súkromne hospodáriaci poľnohospodári musia nechávať istú časť svojich polí ležať úhorom? Samozrejme sa to robí, ale ja si myslím, že by to malo byť na zvážení toho, ktorého poľnohospodára, nie na rozhodnutí idiotských byrokratov. Vedeli ste, že keď prídu na kontrolu na ich pole, napríklad, kde je vysadená kapusta a nejaké hlávky v rade chýbajú, že je to dôvod na krátenie dotácií? Vedeli ste, že... A rozmýšľam, či vôbec mám ďalej pokračovať, pretože tých idiotských nariadení je toľko, že ja sa čudujem týmto ľuďom a čoraz viacej ich obdivujem, že to s nervami vydržia. Miesto toho, aby im úradníci, ktorí žijú aj z ich daní, pomáhali, neustále ich buzerujú a sankcionujú. Ja sa čudujem, že dokážu za takýchto okolností vôbec existovať. Samozrejme, toto neplatí pre všetkých. Vedel by som uvádzať príklady veľmi úspešných súkromne hospodáriacich poľnohospodárov, blízkych tej či onej vláde, ktorí dostávajú veľmi štedré dotácie. Vidno to na ich luxusných nehnuteľnostiach či na autách prémiových značiek. Čiže všetci sme si rovní, ale niektorí sú predsa rovnejší. Otázne je, dokedy toto budeme trpieť. Ďalšia vec, ktorá ma neskutočne irituje, je preferencia cudzích podnikateľov pred našimi. Veď si zoberte len nechválne známe šurany. Okrem toho, že čínskemu miliardárovi alebo miliardárom venujeme najúrodnejšiu čiernosem. Okrem toho, že im venujeme nedozierne zásoby veľmi kvalitnej podzemnej vody, my im ešte venujeme z našich peňazí dotáciu vo výške 400 miliónov eur. Nechcem vedieť ďalšie podrobnosti, čo im ešte všetko venujeme, aké budú mať úľavy na daniach a podobne. Ja si myslím, že my sme jediným štátom na svete, ktorý preferuje cudzincov pred domácimi. Rozmýšľam, či je to z našej histórie, kedy sme boli stále v niečom područí a vypestoval sa v nás nejaký komplex menej cennosti, istá submisivita voči všetkému zahraničnému, alebo je to len stupidita a skorumpovanosť. Tak či tak, tejto oblasti sa mienim veľmi podrobne venovať a budem robiť rozhovory priamo so súkromne hospodáriacimi poľnohospodármi, ktorých údel je extrémne ťažký. Predstavte si, že by ich nebolo. Čo by robili títo
oligarchovia. Čo by robili politici? Jedli by peniaze? Čo iné by im zostalo? Tých, čo najviac potrebujeme, najmenej doceňujeme. Je to smutné, ale je to realita. Čo vy na to, priatelia? Nebolo by na čase s tým niečo urobiť? Majte sa pekne, dovidenia, do počutia.